V nasledujúcich chvíľach vám prinesieme úryvky z knihy Francesca Bamonte Diabolské posadnutia a exorcizmus s podtitulom Zlý duch, jeho klamstvá a ako im čeliť. Francesco Bamonte je člen rehole služobníkov Nepoškvrneného srdca Panny Márie, exorcista diecézy, v ktorej pôsobí, a v súčasnosti predseda Medzinárodnej asociácie exorcistov. V rokoch prípravy na kňazstvo študoval v Ríme, na Pápežskej univerzite svätého Tomáša Akvinského a na Pápežskom inštitúte Jana Pavla II. Pre manželstvo a rodinu na Pápežskej Lateránskej univerzite. S týmom, ktorý mu pomáha, venuje veľkú časť svojej pastoračnej činnosti pomoci ľuďom, ktorí sa stali obeťami mágov alebo sa zapojili do okultných a špiritistických praktík rôzneho charakteru. Špecifickú službu exorcizmu vykonáva aj vtedy, keď si to vyžadujú škody, ktoré utrpeli rôzne obete okultizmu. Je jedným z prednášajúcich na Pápežskej univerzite Regina Apostolorum v Ríme na kurze Exorcizmus a modlitba oslobodenia. Často sa opakujúca otázka, ktorú kladú ľudia a kňazi tým, ktorí sa venujú delikátnej službe exorcizmu, znie: ako zistíme, kedy je osoba naozaj posadnutá diablom? Na túto otázku sa snaží odpovedať kniha Francesca Bamonteho, ktorá zároveň poskytuje prehľad katolíckej náuky o diablovi a jeho mimoriadnom pôsobení, počnúc biblickými odkazmi cez katechizmus katolíckej cirkvi až po príhovory Pavla VI. A Jána Pavla II. A predtým ešte objasnením myslenia dvoch veľkých učiteľov cirkvi, svätého Augustína a svätého Tomáša Akvinského. Osobitná pozornosť je venovaná dvom spôsobom pôsobenia zlého, bežnému a mimoriadnému, ktoré sa prejavuje javmi infestácie, vexácie, obsesie a posadnutia diablom. Autor poskytuje v tejto časti všetky potrebné podklady preto, aby pomohol rozlíšiť, kedy ide o skutočnú posadnutosť diablom a kedy nie. Prednosťou tohto diela je, že poskytuje bezpečné kritéria na priblíženie sa k nevyspytateľnému tajomstvu, ktoré tento druh zápasu zahŕňa, a to nie len pre samotných exorcistov, ale aj pre kňazov a laikov. Kristus prišiel, aby zničil diablové skutky. Celé poslanie Ježiša Krista je radikálny boj proti svetu zlých duchov, ktorého hlavou je Satan a zlí duchovia sú jeho otrokmi a posluhovačmi. Diabol nie je výplodom ľudskej fantázie, ale je reálne existujúcim bytím. Nepochopili by sme spásonosné dielo Ježiša Krista, keby sme popreli existenciu Satana aj zlých duchov a ich vplyv na svet ľudí. Veď skutočne pred kým nás prišiel Kristus zachrániť, ak nie pred mocou Satana a zlých duchov? Ich existencia a činnosť vo svete je samozrejmou a nespornou skutočnosťou, inak by sme museli pochybovať o samotných slovách Pána Ježiša Krista. Stačí si prečítať evanjelia a skutky apoštolov, a to aj povrchne alebo čiastočne, aby sme sa o tom presvedčili. Dňa 15. novembra 1972, ako odpoveď tým, ktorí sa snažia popierať jeho existenciu, pápež Pavol VI. Počas katechézy na generálnej audiencii označil Satana za živú, duchovnú, zvrátenú bytosť. Za nepriateľa číslo 1, pokušiteľa v pravom slova zmysle, temnú bytosť pôsobiacu zvrátenosť a znepokojenie. Za bytosť, ktorá naozaj existuje a ktorá so zradnou prefíkanosťou stále pôsobí. Ten, kto odmieta uznať, že existuje, sa ocitá mimo rámca biblického a cirkevného učenia.
Svet zlých duchov nie je osobným presvedčením niekoľkých, ale je to skutočnosť, objektívny fakt, ktorý nám zjavil Boh. Satan a zlí duchovia v jeho službách nie sú, ako tvrdia materialisti a racionalisti, pseudoskutočnosťou, imaginárnym zosobnením zla, ktoré vytvára človek. Pojmovým a vymysleným zosobnením neznámych príčin nášho nešťastia. Mýtom, v ktorom sa premieta výlučne ľudská skutočnosť, stotožnením alebo symbolom zla, ktoré je v každom z nás a vo svete. Obrazotvornou projekciou našich obáv, abstrakciou alebo zvláštnym výrazom na označenie temnej, chaotickej a iracionálnej, niekedy príšernej či hrôzostrašnej stránky ľudských dejín. Satan a jeho zlí duchovia sú skutočné a osobné bytosti.